Takže, čaute ľudia. Založil som si nový profil na YouTube. Toto bol môj starý. Hral som ho tam quest len pre overenie, že to bol môj ako starý YouTube a mal som nejaké prezretia, ako vidíte, sa mi darilo a potom to mám ešte rekornie tak. Keby ste chceli pozývať tam. To keď som bol menší, som robil takéto videá, tak teraz sa budem robiť tiež, ale už také lepšie. Ďalej, zrovna odozdávam nejaké videá. Pôjdem na Skype, kúkam ešte niečo, čo niekto napísal, dobre. Počkať, nikto nepísal, dobre. Teraz, ak si pamätáte, mal som profil, a sa súdiem niekde večerkou, tak budem musieť začať znova. Bohužiaľ, na sa súdiem, budem musieť začať znova. Bol som tam krásny, už som škaredý, lebo nemám nič. Ďalej, čo to tu máme ešte? Ešte ďalej. Neviem. Takže to je môj nový profil. Potom moje meno bolo ako takto. To je môj obľúbený mail. Dobre. Pre informáciu. Takže mám nový channel a už všetko. Takže Gula Samuel 853 gmail.com ili niečo, ok? Toto je moje prvé video, ktoré bude na mojom YouTube. Ako informácia je to, že aby ste vedeli, že som si zmenil tento kanál a už nemám také videá, teraz zase budem začínať všetko od znova. Takže čaute. Haša je Gogo a Hlaška. Ešte neviem, ako mi sú.